Podľa posledných prieskumov by najsilnejší hlasu SD a tretí najsilnejší smeru SD mohli poskladať prípadnú vládu. Peter Pellegrini sa však vyjadrilo, že si len veľmi ťažko vie predstaviť vládnutie s Robertom Ficom ako premiérom. Ten reagoval nasledovne. Peter, veď vyhraj voľby a tento problém nebudeš mať. Tento odkaz nahral predseda Smeru cestou z čapicového protivládneho protestu v Rimavskej sobote, kde predseda v pôsobivej choreografii spolu s dôchodcami mávali čapicami a Fico teda ešte navyše aj náruživo vykrikoval: pošlime ich všetkých do čerta. Pekná akcia to bola. Pekná. Áno, Fico povedal, že vyhraj voľby a tento problém nebudeš mať. To je ako keď sa snažíš presvedčiť, že si zo Slovenska neurobil teda ten mafiánsky štát. Asi ten posledný, ktorý by mal rozprávať ako mafián, takže vlastne on chcel povedať, že vyhraj voľby a nebudeš mať problém. A samozrejme teda, že on tú čapicu nepotreboval, lebo on už sa poctivo zohrieval vnútra. No, ale toto máš, Mišo, pravdu, lebo ja som sa tiež na to tak pozerala. Teda z jedného uhla, ja som rodačka z okresu Rimavská Sobota a viem, že teda dlhé roky patrí bohužiaľ medzi tie najzaostalejšie okresy na Slovensku, že si to akurát Ficovci toto vybrali, tento okres, lebo veľmi mu nepomohli začias svojej vlády tomuto okresu. Na čo zase môj muž povedal, že to je však samozrejme práve preto tam išli, že mali na čapice vôbec tí dôchodcovia, ale ja to vidím tak ako ty, že pod čapicou mali mnohí a tí, čo majú pod čapicou, tak tí veľmi nerozmýšľajú, komu volajú na slávu. Preto tam išiel. Ale vieš, čo je chválihodné, že sa bránili proti covidu takto tými čapicami, lebo vraj tie... Áno, lebo tie čapice mali respirátory, vraj aj filtre. Keby sa im parilo, hej, z kečky, aby... Ale posielali ich do čerta, hej, títo politici donedávna verili, že čerti existujú, ináč by to proste nekričala. A ešte, že existujú aj Ježiško, že nosí darčeky, Mikula, že nosí darčeky a mysleli si to až dovtedy, kým sa nedozvedeli, že sa to volá korupcia. Ja sa obávam, že on keď cieli na takéto publikum, ten Fico sa mu to môže vypomstiť, lebo tí dôchodcovia sa môžu pri urne pomýliť, že či dať hlas Smeru alebo Smer hlasu. Mm-hmm. Môže ich to spliesť. A ešte keď brojí ten Fico proti očkovaniam, tak je otázka, či sa to jeho elektórium vôbec dostane k urnám. Teda k nejakým určite, ale že či k tým volebným. Ja len musím povedať jednu vec, že ja keď som sa na to díval a dívam sa z dnešného pohľadu, ja si vravím, Pane Bože, čo my Slovensko sme komu zle urobili? Že tie posledné voľby mali byť takou zmenou k lepšiemu, nie? A kde sme? Mali sme jeden smer, máme dva smery. Mali sme jednu fašistickú stranu, máme dva. Teda dve. Mali sme jeden desmod, máme dva. Ja už neviem, že kam toto vedie. Zoberte si, čo bude v ďalších voľbách. Máme jedno Oľano. Pani môže, čo bude ďalej? Predstavte si, že by sme mali dve Oľana a ešte by aj spolu išli vládnuť. Že Oľano z Oľajes. Akože nenatrápili sme sami Slováci už došak. Tu boli tu nejakí Turci. Boli tu mor, cholery. Potom hlinkové gardy. Videá od Erika Kaliňaka. Ja neviem, čo ešte máme? Akože, čo ešte? To nikto nepovie k tomu Blahovi nič, že proste to poplietol na tom námestí, že povedal čapice hore, Slovensko dole. To si nikto nevšiel. Čapice dole, Slovensko hore? No asi nie. Ja neviem. On povedal Slovensko dole, on sa previekol. On povedal vlastne to, čo už dávno je. Čo už dávno. To áno. Čo už dávno. To ťahá. Tak akože, pán Blaha, vieme, že ste poplietli.